Milí diváci, v redakcii Salesianského magazínu sme nový školský rok privítali hneď niekoľkými zmenami. Uvidíme sa síce v skrátenej podobe, ale za to každé 2 týždne. Čo sa však nezmenilo je to, že nás nájdete aj na internete a že Salesiansky magazín pre vás pripravujú mladí z našich stredísk. Vítajte pri jeho sledovaní. Projekt Mediálna škola má svojich prvých absolventov. 550 mladých zo slovenských salesianských stredísk sa stretlo v auguste v Madride so Svätým Otcom. Salesianskí misijní dobrovoľníci aj toto leto pripravili tábory na Ukrajine. Máš len to, čo si dal. V duchu tejto myšlienky sa niesol prvý multimediálny festival Meštival v Žiline. Svoje diela na ňom prezentovali mladí tvorcovia zo Slovenska i z Českej republiky. Mediálna škola má svoj vrchol nie v skladaní skúšok a memorovaní teoretických vedomostí, ale v prezentácii toho, čo jej účastníci vytvorili. A práve za týmto účelom vznikol prvý československý meštival. Spolupráca Čechov a Slovákov na celom tomto projekte bola počas týchto rokov výnimočná. Nie len tým, že sme si rozumeli, nie len rečovo, ale rozumeli sme si aj v pracovne, čiže vedeli sme aj na českej, aj na slovenskej strane spolupracovať, vedieť, vytvárať tie hodnoty pre mladých ľudí a v tom hesle Áno médiám pre vernosť mladým, myslím, že sme urobili maximum a veľmi nás to teší tá spolupráca. Trojdňový meštival ponúkol účastníkom možnosť budovať priateľstva, zamyslieť sa nad sociálnymi témami, priniesol svedectva misionárov a samotní účastníci mali možnosť spracovať ponúknuté témy za pomoci odborných lektorov. Vidím, že je tu veľa šikovných, talentovaných mladých ľudí. Tak pracuje sa tu v takej rodinnej atmosfére, ktorá je veľmi príjemná. Tak v krátkosti som chcel tak predstaviť tú našu prácu, prítomnosť v Pakistane. Kde tá prítomnosť je veľmi taká mladá, by som povedal, iba 11 rokov. A sme prítomní iba v dvoch mestách, v Lahore a v Kvete. V podstate som tretíkrát tu ako lektor. Je to obohacujúce aj pre mňa veľmi, ale myslím si, že v prvom rade plní to svoje poslanie, že je to obohacujúce pre tie decka, ktoré sem prídu. Vyvrcholením festivalu bol gala večer, na ktorom predstavili autori svoje práce v kategórii text, fotografia a video. Záver tohto ročného meštivalu nepriniesol len ocenenia prvým absolventom, ale aj radosť všetkým ostatným zúčastneným. Zo Žiliny pre Salesiansky magazín Viera Sísová. Medzi 2 miliónmi účastníkov Svetových dní mládeže nemohli chýbať ani mladí z našich stredísk. V nasledujúcej reportáži vás pozývame nahliadnúť do jedinečnej atmosféry v Madride. Asi 4-miliónové hlavné mesto Španielska hostilo pred samotnou návštevou pápeža mladých, ktorí uverili heslu Svetových dní mládeže a zatúžili zakoreniť sa v Kristovi. Vytvorili tak nádhernú mozaiku mladej cirkvi, poskladanej z rôznych kultúr a jazykov. Svoju vieru sa nehanbili prejaviť na námestiach, v metre a vlastne všade, kam sa pohli. O salesianských mladých, a nielen tých zo Slovenska, ktorí mali k dispozícii svoju vlastnú školu, bolo v Madride mimoriadne postarané. Spoločne sa stretli na medzinárodnej fieste spolu s Donom Chávezom a matkou Ivon. Pre účastníkov Svetových dní mládeže boli po jazykových skupinách pripravené katechézy. Tie slovenské prebiehali v 2 kostoloch a viedli ich otcovia biskupy Peter Rusnák a Tomáš Galis spolu s provinciálom Salesiánom Karolom Maníkom. Vnímam mladých zo Slovenska a veriacich to spoločenstvo ako veľmi živé, dynamické a otvorené pre pravdu. Myslím si, že ešte treba ich prehlbiť, ich vieru, aby aj oni zažili čosi také osobné, silné a môžu priniesť taký nový vietor, nového ducha do života cirkvi na Slovensku. A to sa vlastne aj od nich očakáva, pretože v mladých je budúcnosť aj cirkvi, aj spoločnosti. Vyvrcholením Svetových dní mládeže bolo stretnutie so Svätým Otcom na letisku Quattro Vientos. Tu sa zhromaždili viac ako 2 milióny mladých, aby počúvali pápeža, modlili sa s ním, znášali nepohodu počasia, ale aj slávili spoločnú nedeľnú eucharistiu. Tak ja som sem teda prišla kvôli tomu, ma fascinuje táto masa ľudí, ktorá sem prišla zväčša kvôli jednému cieľu a sú plný entuziasmu a to ich tak spája, mne sa to tak páči. Najviac sa mi páčilo z týchto svetových dní mládeže
najmä čo sa týka nás, salesianských mladých, že je v nás tak vidieť a aj cítiť ten Don Bosco odkaz. Mňa najviac oslovilo takéto uistenie od papeža, že sa nemusím bať byť každý deň čoraz bližšie k Bohu. A taká tá snaha byť svetou, že to bolo také úplne najkrajšie pre mňa, že s tým odchádzam. Z Madridu pre Salesiánsky magazín Veronika Balúnová. Ku každému letu patria letné tábory. Takéto podujatia sú samozrejmosťou aj u Salesiánov. Naši animátori ale vyšli za hranice svojich stredísk a pripravili takúto akciu aj na Ukrajine. Príprava ukrajinského tábora začala už v januári nedaleko Žiliny. Skupina mladých plánovala program, vymýšľala hry, objavovala krásy ručných prác, dokonalovala sa v tanci, učila sa piesne a ukazovačky, dokonca zložila sľub misijného dobrovoľníka a prijala misijné kríže. Som cítila také Božie volanie niekomu ísť pomôcť a vnímala som to, že práve tá Ukrajina je takým priestorom, kde môžem dať ďalej to, čo som ja dostala. Sú veľmi takí vďační za to, že niekto sa im príde cez prázdniny venovať. Že im je ochotný obetovať svoj čas. A častokrát my si hovoríme, že idem dať niečo zo seba, niečo tam odovzdať, ale oveľa viac si odnášame. 15 prímestských táborov cestovalo spoločne s Willym Fogom okolo sveta za 80 dní. Zabávali sa, hrali, súťažili a mnoho iného. Zúčastňovali sa grécko-katolíckej liturgie pre domácich samozrejmej, pre dobrovoľníkov naučenej. Dbáme taktiež na to, aby boli pripravení aj po tej takej duchovnej, spirituálnej stránke, aby dokázali spoznať východný obrad, nakoľko na Ukrajine spôsobíme v grécko-katolíckych farnostiach. Na Slovensku už nie sú misijní dobrovoľníci novinkou. Misijné oddelenie na čele s Donom Petrom Kuchárom sa venuje ich rastu duchovnému i ľudskému. Do ich radov pribúda čoraz viac nováčikov, ktorí si vyberajú z veľkej ročnej a malej dvojtýžňovej misie. Dvere do sveta salesianskych misijných dobrovoľníkov sú otvorené pre všetkých, aj pre vás. Zo Žiliny pre Salesiansky magazín Kristýna Zelná. Ponuku väčšiny stredísk tvoria tábory pre deti zo základných škôl. Na Miletičovej má ale úspech práve ten, ktorý je určený stredoškolákom a birmovancom. Aj napriek tomu, že slnko počas birmovanského tábora vykúklo len dvakrát, mladí bratislavčania si týždeň v Tatrách veľmi užili. Počas 7 dní mladí bližšie spoznávali biblickú postavu proroka Eliáša a mali možnosť zažívať spoločenstvo cirkvi. Aby vnímali, že cirkev nie je len možno nejaká taká štruktúra, ako častokrát si to predstavuje, ale že je to spoločenstvo mladých ľudí, ktorí prežíva svoju vieru. Druhým takým cieľom je, aby mali spoločné zážitky, ktoré ich tak spájajú, ktoré potom zdieľajú aj počas roka, na ktoré si spomínajú a vlastne vytvárajú to spoločenstvo. A ďalší cieľov je to ponúknuť im poznať Boha, približiť sa k nemu, byť s ním viacej, nadobudnúť taký ten osobný vzťah s ním. Stredoškoláci sa aktivitami učili spolupráci a snažili sa upriamovať pozornosť na druhých. Jednou z takých bola výroba pozdravov pre deti z detských domov. Tento obrázok má deťom prinášať nejaké také šťastie, lebo je tu chlapec, rovnaký ako oni, alebo všetky normálne deti. Celkom šťastný, má krídla, čiže je to niečo ako aniel, aj oni sú určite všetci takí malí anieli, ktorí tam určite sú šťastní aj tam, aj keď nemajú život ako iné deti. Aby som chcela odkázať deťom, aby sa držali v živote, aby si ho užívali taký, aké ho majú, aby sa tešili z veci, ktoré majú. Aby sa to tie deti nikdy nevzdávali, aby boli šťastné. Všetko sa raz končí a 39 birmovancov odchádza domov pozbudený posolstvom Eliáša. Z Račkovej doliny pre Salesiansky magazín Viera Sisová. Okrem pobytových táborov sa v našich strediskách organizujú aj denné prímeské. Jeden z nich vám teraz priblížime v nasledujúcej reportáži z Bardejova. Pre deti a animátorov z Oradka znamenal posledný augustový týždeň návrat v čase, a to do obdobia Veľkej Moravy. Čo sa mi páči teda je tá atmosféra na tábore, ktorú sa nám podarilo vytvoriť medzi deckami a animátormi, aj to, že animátori sa tak snažia, obetujú aj ten svoj čas spolu s nimi. Určite sa mi páči aj počasie, že konečne máme, toto je náš tretí tábor a konečne počasie nám vyšlo tak úplne perfektne, slnka máme habadej. Animátori deťom predstavili život Cyrila a Metoda a zároveň ich bližšie oboznámili s obdobím, v ktorom títo bratia žili. Čo pre týchto mladých ľudí znamená, že sú animátormi? Byť animátorom je pre mňa veľmi dôležitá vec. Dáva mi to veľa, naplňa ma to.
môžem byť s deťmi, čo je pre mňa úplne najviac, pretože s deťmi som veľmi rada. Veľmi rada s nimi tvárim čas, naplňajú ma energiou. To, že ako ja dávam energiu im, to sa vlastne mne vrácia dvojnásobne tým, že vidím akože ich úsmev na tvári. Nie všetko bolo len o zábave. Deti mohli využiť možnosť svätej spovede a zúčastniť sa na svätej omši. Ako by tábor zhodnotili samotné deti? Na tomto tábore sa mi najviac páčili animátori, tieto bláznivé hry, aj tu vodná olievačka, čo bola. No, to mi páčilo na tábore to, že nás chlapci olievali. Na tábore sa mi páčilo celkom počasie, ale niekedy bolo horúco. Pre vyše 100 detí a 30 animátorov to bol posledný z troch prímestských táborov, kde mohli využiť svoj voľný čas počas týchto prázdnin. Pre Salesianský magazín Mária Gajdarová. Po správach z našich domácich stredísk sú na rade aj tie zahraničné. Viac než 1100 účastníkov kongresu ADMA v poľskej Częstochowej zažilo na vlastnej koži mužský chorál, ktorý ale nepochádzal z futbalového či hokejového štadióna. Spievali ho muži zídení v kaplnke Čiernej Madony na Jasnej hore. Okrem tejto skúsenosti si z Częstochowej odnášajú aj mnohé iné zážitky. Prišli sme prvýkrát v živote na takú akciu. Chceli sme vedieť vôbec, o čom to bude, čo to vlastne je. No ale máme úžasné zážitky z toho, z tej radosti, z toho prejavu mládeži tam, ale vôbec aj starí, ak sa zapájali, že tá radosť, myslím, že nám chýba. Tak ja som s priebehom spokojný. Asi myslím, že toto som od toho očakával. Čo ma tak najviac zaujalo, to boli modlitby a spevy celého tohoto stretnutia, že sa to všetko nieslo v takej radosnej salesianskej atmosfére. A budeme sa snažiť aj my, aby sme túto atmosféru prenášali do našich komunít a do našich stredísk. Každý sa tu vie tak nájsť, že vidí, že v celom svete sú nejaké problémy a ja si myslím, že túto AGMA alebo salesianská spoločnosť chce to riešiť a dáva nám takú nádej, že sa to dá. Don Bosco hovorieval, že Panna Mária je prítomná v každom jednom dome a v každom jednom diele. O tomto fakte sa mohli presvedčiť aj účastníci 6. medzinárodného kongresu ADMA. Z Częstochowej pre Salesianský magazín Maroš Peciar. Teraz sa spolu pozrieme na pozvánky na akcie, ktoré sa budú konať v najbližších dňoch. Predĺžený víkend uprostred septembra môže byť vhodnou príležitosťou uctiť si Pannu Máriu Sedembolestnú. Národná púť v Šaštíne, ktorej sa zúčastnia aj otcovia biskupy Zvolenský a Graubner, láka aj sobotnejším mládežníckym programom. V Košiciach na Kalvárii sa spolu so slávnosťou Sedembolestnej bude pripomínať aj 50. výročie príchodu Salesiánov do metropoly Východu. Domka, Združenie salesianskej mládeže, sa na jeseň chystá osláviť 20 rokov od svojho vzniku. Pri tejto príležitosti sa mladí domkári chystajú prejsť naprieč celým Slovenskom po červenej turistickej značke cestou hrdinou SNP. Prispej svojim kilometrom aj ty a pridaj sa k veľkej oslave mladých pre mladých. Časopis Don Bosco dnes vám prezradí, koľko letných táborov zažili mladí so salesianskou rodinou. Popri táboroch sa zúčastnili aj divadelného festivalu Gorazdov Močenok a festivalu mediálnej školy s názvom Meštival v Žiline. V septembrovom čísle nájdete aj fotoreportáž o účasti mladých spolu so Salesiánmi a Salesiánkami na Svetových dňoch mládeže v Madride. Časopis Don Bosco dnes pomáha informovať a podporovať salesianske dielo na Slovensku aj na misiách. Posielame ho bezplatne na požiadanie. Kontakt je Don Bosco dnes, Miletičová 7, Bratislava, alebo mailom na adresu dbd@dombosco.sk. Videá dokumentujúce život salesianskej rodiny na Slovensku a tiež už takmer historické časti salesianského magazínu nájdete na YouTube kanáli Salesiani.sk. Posledné novinky sprítomňujú chvíle strávené s Don Chávezom na Slovensku. Nabitých 13 minút máme za sebou a mne už zostáva len sa s vami rozlúčiť. Veríme, že aj tento rok si radi pozriete našu Na reportáže bohatšiu reláciu. A nezabudnite, Salesiansky magazín je tu opäť už o 2 týždne. Dovtedy, dovidenia.